Ahoj, vítam ťa. Dneska si ukážeme, ako merať telesný tuk. Skôr než začneme, poviem pár dôležitých vecí. Prvá vec, meriame sa nalačno, takisto aj keď si meriame krajčírskym metrom, keď si meriame váhu, takisto to platí aj pri kalipre. Čo je kaliper? Predstavíme si to. To je takáto plastová záležitosť. Pointa. Ide o to, aby sa nám tieto dve šipočky zhodli. Keď tu dáme napríklad stehno a táto šipka nám ukazuje mieru. No, u chlapov sa merá telesný tuk na troch rôznych miestach. Je to prso, brucho, stehno. U žien je to nad bokom, je to triceps v strede a je to stehno, ako aj u chlapov. Dobre? Ja dneska ukážem, ako merať telesný tuk u chlapov. Takže poďme hneď na to. Ešte jedna vec, posledná. Mala by sa, keď sa meria ten telesný tuk z prsa, malo by sa to robiť trikrát. Čiže ideš raz, pustíš znova, ja to merám iba raz. Takisto malo by sa to diať pri všetkých týchto miestach. Ja to robím iba raz. Pre mňa je to indikátor. Takže tak. Dobre. Takže poďme hneď na prso. Napnem prso, aby sa mi nestalo to, že ho zoberiem v takomto nejakom pomere, ale aby som ho scvakol a zobral iba tú kožu a ten podkožný tuk. Snažím sa trafiť uhlopriečku medzi ramenom a bradavkou. Dobre. 18. Brúško. Brúško meriam 2 cm od pupku. Ak ste si všimli, robím to trikrát a urobím si priemer z toho. Je to zhruba zase 18. No a posledná partia bude stehno. Uvoľním si stehno, najskôr vytrasem, následne ho napnem. Zase raz, dva, tri. Štrnáct. Dobre. Hodnoty máme. Spočítam 18, 18, 36 plus 14, 50. Vydelím 50 alebo 3, to spočítam a vydelím počtami merania. No? Čiže 50 alebo 3 je nejakých 16,78. 16,7. Hej? Zhruba. Toto bolo meranie kaliprom. Čo ešte dodať? Ideálne je sa merať v ten istý deň. Ideálne na lačno a každý týždeň. Kľudne každé 2 týždne, ja odporúčam každý týždeň. Poslednýkrát opakujem, je to iba indikátor, slúži mi to iba, aby som vedel, či robím progres alebo nie. Podľa mňa tieto výpočty sú dosť nepresné. To je na dnes všetko. Ahoj.